Ahojte, vítam vás pri ďalšom vlogu, teda zdieľaní môjho motoristického života a zážitkov smerom k vám. A väčšinou sa chcem deliť aj o tie chvíle, ktoré sú pre mňa nejakým spôsobom výnimočné. A tak je to aj v tomto prípade. Momentálne som niekde pri meste Alès vo Francúzsku. To je taký trojuholník, že Marseille, Montpellier a Alès. A pri Alès je toto úžasné motoristické centrum, akých u nás niet. Je to Paul Mechanic Circuit, to znamená okruh, ktorý je multifunkčný. Za mnou vidíte okruh veľký, teda nevidíte ho veľmi, ale je tam. Je to okruh na cestovné autá, motocykle, potom je tu malý motokárový. No a je tu ešte aj rally okruh. A tým chcem naznačiť, čo je vlastne cieľ tohto videa. Na rally okruhu ideme testovať nový Peugeot Rally 4. Tak, je tu a v plnej paráde Peugeot 208 Rally 4. Pre mňa sú to najväčšie momenty kariéry a splnenie chlapčenského sna. Stojím pri továrenskom kamióne Peugeot Sport s pozvaním na návštevu a jazdu. Aspoň chvíľu budem súčasťou tímu, ktorý patrí k svetovému motoršportu. Namiesto vzrušenia z toho, čo ma čaká, prichádza slastné pripomenutie si a veľká vďaka v srdci za to, čo bolo. Teraz sa musím zastaviť a spomenúť si na moment z roku 2012. Bol som o 300 km východnejšie pri Saint Maxime a Peugeot Sport vtedy predstavoval nový model 208 R2. Niektorí pamätníci videli aj toto naše video ešte na Autosme.sk. Bola to prvá možnosť vyskúšať továrenské pretekárske auto triedy R2B. Ani si neviete predstaviť, aká túžba ma po prvej jazde opantala. A hoci mnohé výroky vo videách časom vyblednú alebo už prestanú platiť, za záverom tohto starého videa si stojím aj dnes. A verte alebo nie, toto je asi najlepší Peugeot, aký som kedy šoféroval. Po vyšeročnom plánovaní sa nemožné stalo skutočnosťou a importér značky Peugeot kúpil pretekárske auto. No a mne sa naskytla možnosť jazdiť za Peugeot Sport Slovakia aj s podporou programu Peugeot Sport pre jednotlivé krajiny. S R2 sme v našich podmienkach získali titul majstra a vicemajstra Slovenska v dobre obsadenej triede 6. Prešli sme spolu slávnu Rally Monte Carlo. Nedokončili sme JNR Rally. Skončili sme druhý v triede na nemecké rally a prežili sme aj obávanú Barumku. Okrem noci strávenej v archíve nad rallyovými videami mi nedalo potrápiť štatistiky. S R2 som absolvoval celkom 20 rally súťaží, z ktorých sme iba jedinýkrát v lani v Tatrách vypadli pre poruchu, za ktorú nemohli ani mechanici. Ostatné dve nedokončené rally boli na mojom konte. V Košiciach v roku 2016 som príliš rezal zákrutu, rozbil som chladič a nemohli sme pokračovať ďalej. No a na zimnej Rally JNR v 2018 sme strávili mimo cesty toľko času, že nemalo význam ďalej pokračovať. Celkovo sme s Peugeotom prešli až do cieľa 211 rýchlostných skúšok a 35 z nich sme v rámci triedy vyhrali. V globále sme dosahovali lepšie umiestnenia v rýchlejších skúškach. Čím vyšší rýchlostný priemer, tým lepšie umiestnenie. Na Slovensku sme mali najvyššiu priemernú rýchlosť 112 km za hodinu na rýchlostnej skúške Šuňava-Vikartovce. Toto je zároveň rýchlostka, na ktorej nás v našej triede 6 ešte nikto neporazil. A to sme ju išli s Peugeotom 208 R2 do Vedna 10 krát. Celkovo najvyššiu priemernú rýchlosť z tých 211 rýchlostných skúšok mala Peugeotka na egerskej skúške Bátor, a to 118 km za hodinu.
Najdlhšiu rýchlostnú skúšku máme za sebou na Rally Monte Carlo, kde bolo medzi štartovou a cieľovou fotobunkou až 51 náročných kilometrov. A drž a pozor, bude brzda prava 3 mínus. Prava 3 mínus. Drž sa! A 150. Hoci papierovo najväčší úspech v kariére sme dosiahli na Adac Rally Deutschland, najviac si zo všetkých rally cením práve Monte Carlo 2016. Nejde iba o 5. miesto v triede a 35. celkovo, ale o ten obrovský zážitok. Dodnes nechápem, ako sa to celé podarilo dať dokopy. Yes! Je to tam! Sme dali. Yes! Najväčšie trápenie a najhorší výsledok v triede vôbec sme zažili v roku 2016 na Rally Lubeník. Rozbili sme chladič, dolievali vodu, dostali defekt, ale aj napriek tomu sme nejako prišli do cieľa. Posledný v triede. Došli ste, super, tak vítajte. Tak, nakoniec, predsa len v cieli. Škoda, pretože Rastio Kovala... Za celé R2-kové obdobie som mal dvoch spolujazdcov, a to Libora Hlisnikovského a Zuzanu Lieskovcovú. Obom ďakujem za odvahu a spoľahlivé navigovanie. Ale má 3 mínus most na skok. 300. Ja, pekný. Lavaratislav és Lusinski Libor a második helyet szerezte meg. Tak sa brzdil VRC. Ty kokos, 80 ľava 1. Rastislav Kava und Zuzana Liskovačka. A pekný domček toto. Hej, a netraf mu branu. Čo? Netraf mu branu. Špeciálne ďakujem patrí Jirkovi Pertlíčkovi a jeho servisnému zázemiu v plzenskej Aspekte za bezkonkurenčne príkladnú prípravu auta na každú súťaž. Servis nie je iba o výmene oleja a brzdových doštičiek, ale aj tieto údaje sú zaujímavé, najmä vo vzťahu k 10 000 najazdeným kilometrom s R2, teda tým, ktoré zahŕňajú aj prejazdy, aj rýchlostné skúšky. Samozrejme, že určujúce sú kilometre rýchlostných skúšok, avšak použili sme 90 litrov motorového oleja, 30 litrov prevodového oleja a 6 sád predných brzdových doštičiek. Celkovo naše 3 autá spotrebovali doved na 2200 litrov benzínu. Áno, tie R2, na ktorých ste nás za tie roky videli, boli 3. A nakoľko neboli výrazne havarované, bolo ich výhodné predať vždy pred repasom. Takže v prepočte to boli aj s jednou výmenou 4 sady predných brzdových kotúčov. Na moje veľké prekvapenie, nová Rally 4 má nižšie prevádzkové náklady. Najmä motor má namiesto servisného intervalu 2000 km skoro raz toľko. Tu nejde o výmenu oleja, lebo to sa robí po každej rally, ale o repas vnútorných súčiastok. Kým v aute s atmosférickým motorom a objemom 1,6 litra sme mali kované piesty, ostrievačky a rad ďalších úprav, tento motor má sériové vnútro. Menila sa iba elektronika, turbodúchadlo, alternátor a vlastne všetko okrem základu motora. Ten ostal úplne sériový. Trojvalec vyhovuje použitiu v rally masívnejšou konštrukciou a vďaka turbodúchadlu má výkon 208 koní. Predchodcu prekonáva o takmer 30 koní, ale má aj o 100 Nm vyšší krútiaci moment, konkrétne 290 Nm. Väčšie pretekárske turbodúchadlo s anti-lock systémom je namontované priamo na blok motora. Okrem iného to zlepšuje tepelný manažment motora a najmä zrýchľuje odozvu na plynový pedál. Prioritou nového systému chladenia je dosiahnutie teploty na motore v skrátenom systéme. Pretekárske auto má totiž obrovský chladič, aby stíhal chladiť motor v režime rýchlostnej skúšky, na to je to nastavené. Ale v chladných dňoch bolo minulé auto problematické zohriať na pracovnú teplotu. Na Rally Monte Carlo sa v prvý večer tak zozimilo, že sme museli použiť kartón niekde od obchodu na prikrytie chladiča, aby motor mohol spustiť ostrý režim. Nová sekvenčná prevodovka Sadeu má 5 rýchlostí a je zapojená do chladiaceho okruhu. Ak treba, odovzdá teplo, alebo naopak, ak sa hreje, chladí sa kvapalinou. To je tiež výrazná inovácia. Zásadný rozdiel je aj v charaktere karosérie. Tankovanie bude vďaka dvojici zadných dverí ľahšie pre posádku aj mechanikov, čiže nebudeme sa musieť trepať do auta cez kufor. Akurát na rozdiel od tohto prototypu bude mať homologovaná predajná verzia Rally 4 iný kryt nádrže a tankovanie na pravej strane, nie tak ako v prototype.
Na zadnej náprave je takmer všetko po starom, rovnaký priemer kotúčov 29 cm a dvojpiestikový strmeň. Ani náboj sa nemenil a možné je nastaviť jeho geometriu pomocou podložiek. Na prednom zavesení je viacero zmien. Okrem mierne modifikovaného pruženia Öhlins je inak uchytený stabilizátor, iné sú ramená a sú tu väčšie brzdy. Asfaltové kotúče na súčasnom aute mali priemer 31 cm a tieto sú väčšie, majú 33. S nárastom výkonu a brzdových kotúčov narástol aj priemer kolies. Teraz budeme používať na asfalt 17-palcové disky, doteraz sme mali 16-ky. Konečne je blinker hore na páčkach. Aj ovládanie, predtým to bolo, ak ste videli moju predchádzajúcu R2, tak to bolo tu. To znamená, že musel som smerovky zapínať medzi sedadlami a bolo to úplne nepraktické. Zmenilo sa tiež to, že tiahlo toho radenia ide sem a tá páka má túto polohu, predtým bola uchytená na volante a trošku sa aj prenášali rázy do celej tej konzoly. Ak ste videli nejaké propagačné videá s novinkou, tak to bolo stále toto auto, ktoré má najazdené už 9500 km rýchlostných skúšok a je to vlastne testovací prototyp. Ako počítam, tak počítam, Peugeot Sport najazdil za jednu sezónu 3-krát toľko ako my za 6 rokov. Tak ranný krátky štart má Rally 4 už za sebou, zohriala sa, pobublala si a teraz čaká v podstate na slot. Mal by som byť prvý jazdec ráno, takže všetko bude na ceste také studené, ale celkovo tých 10 testovacích kilometrov, ktoré mám, budú veľmi opatrné. Je to skôr o tom zistiť, ako ide to auto a hlavne asi najväčšia zmena bude v zrýchlení po tých takých pomalých otočkách, tzv. Vracákoch, kedy s tou atmosférou sme mávali trošku problém. Už ten zvuk tam zrejme nebude, ale zase bude tam prdenie ALS-ka, takže na to sa veľmi teším. V praxi to vyzerá tak, že netuším, aká bude trať, čiže treba vnímať aj auto, aj to, kadiaľ vôbec pôjdem. Do kabíny som dostal profesionálneho spolujazdca, ktorý mi ukáže trať a bude dohliadať na auto, ale nebude ma klasicky navigovať. Teraz tam budem iba ja a auto. Z pár videí na internete mi je známe aspoň prostredie možnej dráhy, ale netuším, ktorá verzia z nespočetných možností sa bude jazdiť. Neviem po francúzsky, ale mám pocit, že spolujazdcovi práve oznámili, že na základe dobrých vzťahov pôjdem 2-krát. Tak to poteší. Aby ste vedeli, s čím sa musím zoznámiť, pozrite sa v rýchlosti na trať, ktorá ma čaká. Už teraz je isté, že tam budú slepé zákruty cez horizont, ktoré si musím v tomto prípade pamätať. Zatiaľ si skúsim radenie a precítiť auto. Navigovanie rukami mi príde, ako keď nám v roku 2009 odišiel interkom a Zuzka ma v Maďarsku navigovala posunkovou rečou. To sme ešte jazdili na Mitsubishi Evo 9. Teraz používam pri radení spojku, lebo ideme pomaly a to sekvenčnému radeniu nevyhovuje. Dokonca mám prejazdový režim, čiže auto nejde tak ostro za plynom a nie je zapnuté ani ALS. Ale podľa štýlu jazdy už vidíte, že mám kolo za sebou a pomaly začneme ísť druhou dôchodcovskou rýchlosťou. Tak, a teraz sa zapína športový režim, čiže keď uberiem, budete počuť strieľanie antilagu do výfuku. No a zvonku je to takéto. A takto vyzerá intímne zblíženie s autom. Presúvam ľavú nohu na brzdu a už ho budem ovládať 2 nohami. Pauza po 5 kolách prišla fajn, jednak si to môžem v hlave uložiť a ešte sa dozviem pár inštrukcií. No a pochválim auto samozrejme. V tejto chvíli som sa uisťoval, či mi GoPročka nahráva. Hej, nahrávala, ale časozber. Doma som myslel, že ma trafí šľak. Takáto výnimočná chvíľa, kedy som vám chcel prepínať obraz a takto to dokašle. No, tak budete pozerať to, čo robí pilot. Druhý výjazd zo servisu bol už o niečo sebavedomejší, čiže poprosím si zapnúť režim Stage a chcem si vyskúšať vyššie zaradené stupne. Napríklad z dolinky budem vychádzať na 3.
Stupeň bol dobrý, ale mal som ešte malú rýchlosť. To všetko sa dá upraviť. V poslednom kole som začal cítiť, čo je to továrensky nastavené auto. Lebo jedna vec je mať dobrý podvozok aj motor, ale druhá vec je to správne nastaviť a dobre zvoliť pneumatiky. Peugeot Sport je na tejto trati pár dní. Po každej jazde pchajú počítač do auta, analyzujú údaje, nastavujú, prestavujú a testovací jazdec to krúži ako na kolotoči. Čiže toto je ten pocit, keď vám továreň nastaví auto. A to je brutálne. Paráda, myslel som, že to bude také nemastne slané, keď človek nemá tie otáčky, ale je to tak, že mám teraz pomiešanú hlavu. Ako super, tak ako nakoniec má to tak byť, nie? No už je lepšie. A ešte raz sa vráťme k starému videu z novembra 2012. Vtedy bola situácia pri predstavení 208 R2 následovná. No už teraz má športové oddelenie Peugeot 31 zákazníkov alebo záväzných objednávok na nové auto. No, keby som na to mal, tak som určite jeden z nich. Dnes pri predstavení novej generácie s označením Rally 4 má Peugeot trojnásobne viac objednávok, teda vyše 90. Tak už som sa chvíľočku schladil, už som si aj zakryl hlavu, lebo sa mi s nej parilo. 20 km v tom ostrom režime je úžasné, aj keď tie prvé kilometre som vždy spoznával tráť, to ako OK, ale 20 km je 20 km rallyových. A chápem, že to rallyovské jazdenie mi vždy urobí radosť, aj keby to bola kolobežka. Jednoducho vždy je to rally, je to stav mysle, presúvate sa do úplne iného vesmíru. Ale dnes mi bola otvorená ďalšia galaxia, ktorá sa volá Rally 4. Je to nová 208 a povedal by som to tak, že najväčší rozdiel nie je len v turbe a v krútiacom momente. Ten krútiaci moment je o vyše 100 Nm vyšší, je tam aj vyšší výkon o 20 koní, ale je to, ako celok to auto je úplne iné, je také hladšie a neprekvapil ma len tak ten výkon, hoci áno, do kopca môžete tam mať špajzy, čo chcete, 4, 3, to bere furt, ako náhle máte 3000 otáčok, to ide, ale mňa prekvapila trakcia prednej nápravy. Keď z ostrej zákruty vychádzate, môžem si tam šibnúť aj ručku, pridám a nevozí ma to za predok. To ma asi najviac prekvapilo, možno sme mali dobre zvolené pneumatiky zohriaté, ale aj na asfalte, kde som čakal, že to pôjde ako po predku von, pri tom ťahu veľkom, tak to ostávalo úplne v stope. A bolo to aj keď išiel Johan, že išiel neskoro na brzdy a samozrejme išiel skôr na plyn, hej? Čo som videl jednoznačne, ja by som mal chodiť ešte skôr na plyn s týmto, čo som prekvapený. A druhá vec, akože podvozok, ten potenciál som nedokázal úplne odhaliť, lebo v podstate väčšinu tých kritických miest som si tu nedovolil ísť úplne naplno, pretože to auto som predtým netestoval a bola by hanba trošku skúšať, riskovať. Takže, no ale keď som videl, ako išiel s tým Johan, ktorý vlastne tu denne jazdí na tej trati a denne jazdí s Peugeotom a vyhral francúzsku rally, no už viem, kde robím chyby. OK, dúfam, že som vám trošku priblížil opäť svet rally, aj ten môj svet taký, aký je, že sadnem na lietadlo, priletím niekde večer, ráno sme sem prišli len rýchlo čosi natočiť, mal som 20 km v aute, potom ako spolujazdec ešte nejaké 2 kola, čiže 4,5 km, videl som ako funguje launch control a idem domov. Takže toľko moje dojmy. Pre Garáž TV, spol mekanik, Rasťo Chvála. Tak to bol chrst ohňom, kamaráde. Naše účinkovanie v rámci Peugeot Sport Slovakia malo pochopiteľne za cieľ aj propagáciu. Dlho mi vrtalo v hlave, ako dnešnému divákovi priblížiť klasický svet rally. Tak som to skúsil cez vesmír. Teda opísať všetko, čo prežívam, ako rozmýšľam, keď sa nachádzam v tomto intergalaktickom stave. Po úvodných pokusoch s neveľmi sledovanými videami prišiel obrad reportážov z Rally Jener. Celkovo sme na Garáž TV urobili 28 rallyových videí, ktoré majú doved na vyše 500 000 zhliadnutí. Prvé video na Garáž TV bol klip našej prvej majstrovskej sezóny s 2000 zhliadnutiami. Reportáž z Rally Monte Carlo má už 42 000 a najpozeranejším videom je príbeh rallyjazdca.
Ja verím, že reliazdcovský príbeh bude pokračovať.